Ahojte, volám sa Ivan. Pri častých prijazdoch zo Zvolena do Detvy už dlhší čas sledujem jednu ošumelú budovu neďaleko hlavnej cesty. Niekoľko rokov sa javí, že sa tu nič nedieje, nič sa nemení. Pozemok okolo je udržiavaný, čerstvo pokosený. Jediné, čo pribúda, sú rozbité okná na fasáde budovy. Dnes sa nachádzam v dedine Pstruša. Je to dosť zvláštna dedina. V strede je táto budova. Napravo aj naľavo továreň a v okolí pár rodinných domov. Z vyblednutej tabule vedľa hlavného vchodu sa dá prečítať, že by sa malo jednať o domov mládeže, teda o nejaký stredoškolský internát. Sklo na vchodových dverách je takmer úplne vymlatené, no zámka nie je poškodená. Dvere neboli násilne vypáčené, nechali ich odomknuté. Poškodená elektroinštalácia už pri hlavných dverách. Budova je samozrejme odpojená od všetkých sietí. Hneď za prvými dverami na zemi leží zmes skla, osobných vecí a rôznych dokumentov. Na prvý pohľad je jasné, že sa nejedná o žiadne letáky, ale o technické výkresy a plány. Stredné odborné učilište, Výglaš, / Pstruša, domov mládeže, blok B. Viem, že budova sa nepoužíva a chátra, ale podobne dôležité dokumenty by mali byť uložené niekde v archíve, pokiaľ v ďalekej budúcnosti bude prebiehať rekonštrukcia. Stavbárom by sa tieto nákresy hodili. Súčasťou vstupnej haly je hydrant, dnes používaný už len ako hniezdo pre vtáky. Čakal som, že tu nájdem nálepku s dátumom poslednej revízie, no žiadna tu nie je. Buď ju strhli, alebo revízie nevykonávali. Budova je relatívne stará, podružné rozvádzače sú zapustené do steny. Ich vnútro je poväčšine vypitvané, ostali len pahýle hliníkových káblov. Hneď vedľa vstupných dvier je niečo ako vrátnica alebo recepcia, no pripomína skôr prevrátený kontajner komunálneho odpadu na sídlisku. Medzi odpadom leží aj veľa dôležitých dokumentov. Napríklad projektová dokumentácia z roku 1990. Výpis klampiarských výrobkov, tentokrát sa jedná o blok A. Neviem, či sa jedná o jednu budovu s dvoma blokmi, alebo o úplne inú budovu. Každopádne rodné listy týchto stavieb zanechali v tejto miestnosti. Prechádzam ďalej budovou, nie som si istý, či som v budove sám, aj keď je nepravdepodobné, že by vo vnútri budovy ešte niekto bol. Z vyšších poschodí prichádzajú nepravidelne opakujúce sa zvuky, ktoré nepripomínajú bežné trieskanie okeníc v prievane, skôr pohyb niekoho alebo niečoho po chodbách. Miestnosť na konci chodby pripomína skôr triedu ako internát. Väčšina vybavenia je zničená. Zo žiarivkových svietidiel povyberali časti, ktoré je možné speňažiť. V jednom z rohov je pár pisoárov a umývadlo. Zvláštne, na čo to kto odmontoval. Súčasťou kopy je aj niekoľko fliaš z najlacnejšieho alkoholu, aký sa v týchto končinách dá zohnať. Výhľad z okna zakrýva šípový ker. Taktiež väčšina okien v budove je prepletená pavúčinami. Predmety na okeniciach takmer zmizli. Stále som na prvom poschodí, tentokrát na južnej strane. Radiátory zo stien chýbajú. Zem je posiata železnými fragmentami, pripomínajúcimi písmeno C. Želieska pochádzajú z rozobratých častí zo svietidiel. Podľa počtu rozobrali všetky dostupné v budove. Skriplená drevená školská lavica. Trochu jej skrátili nohy. Niektoré steny v budove zdobia hrdé zelené nápisy či obrázky. Nakoniec Pstruša je približne 20 km vzdušnou čiarou od Banskej Bystrice. Na chodbe je pár šatníkových skríň, fľaša od piva a nejaké zvyšky starého oblečenia. Taktiež poškodený školský nábytok. Neviem, domov mládeže alebo internát som si predstavoval trochu ináč. Síce sa tu vála pár madracov, niektoré z nich sú roztrhané na kusy, no viac ako polovica miestnosti je príliš veľká. Pripomínajú skôr triedy ako internátne izby. Myslel som, že väčšina izieb bude vyzerať nejako takto. Ošumelé a vyblednuté válendy, plesnivé staré periny, nejaké oblečenie. Samozrejme nič, čo by sa dalo ešte niekedy nejako použiť. Na jednom zo stolov leží časopis Samšikom, vydaný na rok 2012. Hneď vedľa stola je nastraná kopa hovien, sústredená na jednom mieste, nejaké fľaše z alkoholu a farebné mapy z vyschnutého moču. Táto budova bola asi nejaký čas obývaná jedným z bezdomovcov. Je to trochu prekvapivé na polohu budovy. Okolo nie je nič, kde by ľudia bezdomova dokázali zohnať peniaze na svoje fungovanie.
Niektoré z miestností boli zamknuté visiacou zámkou. Nie som si istý, či tu bolo čo zamykať. Každopádne bývalá trieda teraz vyzerá úplne rovnako ako všetky ostatné. Teda až na jednu zeleno-bielú roletu. Okrem nej je tu ešte válenda s niekoľkými osobnými vecami. Pôvodne bola v inej časti budovy. Ďalšia miestnosť bola používaná ako záchod. Toto poschodie pripomína kramáre v Bratislave. S tým rozdielom, že tu nie je neznesiteľný zápach. Bezdomovec si odtiaľto už asi dlho preč. Buď ho vyhodili, alebo prirodzene zmenil svoje pôsobisko. Vyčerpal zdroje a išiel ďalej. Pár listov starého kalendára, škoda, že sa na nich neuvádza rok, na ktorý bol vydaný. Zvláštne, že niektoré miestnosti sú takmer prázdne a v iných je kopa starého vybavenia, aj keď nie v najlepšom stave. Ako by niekto po ukončení prevádzky ešte v budove pracoval. Možno mal školník za úlohu. Upratať, zasnúť a zamknúť. Ďalší zo starých kalendárov je vydaný na rok 2008. To by mohlo korešpondovať s rokom, kedy školu zatvorili. Všimnite si symbol vľavo, je to normálne? Nič proti tejto skupine ľudí nemám, ale autor obrázkov nerobí dobrú reklamu sebe ani svojmu vodcovi. Vošiel som do ďalšej triedy. Pozdĺž zadnej steny je niekoľko lavíc. Dosky pôvodne ležali o 20 cm naľavo. V budove bol nedávno ďalší návštevník. Školská tabuľa už nevisí na stene. Ťažko povedať, či jej dolu niekto pomohol alebo odpadla sama. Každopádne ma prekvapuje, že na nej dodnes nie je zriadená kniha návštev. Za triedou je kabinet. Kachličky siahajú do výšky 1,5 metra. Že by sa v triede vyučovala fyzika alebo chémia? V múroch budovy sa začínajú objavovať rôzne trhliny. Niektoré sú dosť viditeľné, ale asi to nie je nebezpečné, keďže nie sú na nosných priečkach. Cez okno som si všimol niečo ako rodinný dom. Je spojený s blokom A, že by tam býval školník? Pozriem sa tam za chvíľu. Vchádzam do miestnosti, ktoré steny sú obložené drevom. Myslím, že v týchto priestoroch bola nejaká kancelária. V strede je torzo starého CRT monitora, taktiež pár článkov z batérií. Na stene vyblednutý obraz. Tuším, že s vianočným motívom. Dole je ešte jeden. Na miesto ružového má čierny nádych. Všimnite si symbol naľavo, už som dnes videl všetko. Pozeral som sa na kataster portál. Komu v súčasnosti patrí budova? Či je ešte nejaké poľnohospodárske učilište poblíž? Alebo patrí Bystrickému samosprávnemu kraju? Škola je v podobnom stave ako gymnázium vo Zvolene. Okolité pozemky aj budovu vlastne v súčasnosti obec Vigláš. Pochybujem, že by pre ňu našli vhodné využitie. Teoreticky by sa dala prestavať na domov dôchodcov, ale podobných chatrajúcich budov v okolí je viac. Prechádzam chodbou, ktorá rozdeľuje blok A od rodinného domu. V odpade sa opäť nájdu fľašky z vlastného alkoholu. V prvej miestnosti pri stavbe, ktorá pripomína rodinný dom, bola kedysi kuchyňa. Kuchynská linka je preč. Zem je pokrytá framforcami nejakej tkaniny, asi zo zvukovej izolácie dverí. Srdečné blahopřání. Blahoprianie prišlo z Česka. Tieto priestory pripomínajú v podstate klasický trojizbový byt. Asi tu naozaj žil školník so svojou rodinou. Drevené parkety v miestnostiach sú už rozobraté. Ten, čo ich rozobral, si ich so sebou zobral preč. Podlaha je plná osobných vecí. Samozrejme sa jedná len o somariny, no vypovedajú o tom, že tu nežili študenti. Kalendár bol vydaný na rok 1998. Pri pohľade cez okno okolie nevyzerá, že by bolo opustené. V poslednej miestnosti bola obývačka. Teda, aspoň si to myslím, je tu nejaký červený záves, zvyšok koberca, gauč a zvyšky oblečenia. Vyzerajú, že boli nosené. Možno oblečenie patrí bezdomovcovi z bloku A. Pokračujem ďalej, na konci chodby je schodisko, ale ešte predtým kúpeľňa. Taktiež plná rôzneho odpadu. Na zemi je samozrejme nasrané. Radiátor s tromi rebrami, asi najmenší, aký som doteraz videl. Schodisko vedúce nadol je posiate opadanou omietkou zo stien. Pod schodiskom som objavil ďalšie dvere vedúce von, zadný východ z budovy. Najprv to vyzeralo, že vzduch je čistý, nikde som nikoho nevidel. No za plotom začal štekať pes. Už keď som tu bol minule, bol za plotom pes, ale aj nejaký chlap. A nechcem zbytočné problémy. Chatrajúca budova ďalšej školy opäť poukazuje na rozvrat školského systému na Slovensku. Nepotrebujeme vysokoškolákov, gymnazistov, tých už máme dosť.
Za pár rokov, keď pôjdu roboši do dôchodkov, budeme odkázaní na pracovnú silu zo zahraničia. To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.